Vyzerá to tak, že si z požičovne Cambrand chcete požičať zlatú strednú cestu. Hunter Nature NTR 4X. Offroadový príves pre 4 osoby, ktorý môžete zobrať aj mimo asfalt, ponúka otváraciu strechu, ktorá však neslúži ako spanie, ale na zväčšenie priestoru. To znamená, že človek vysoký ako ja, 176 cm, respektíve aj 180, sa v tom prívese aj bez zdvihnutej strechy bez problémov postaví. Táto strecha skôr slúži na zväčšenie priestoru, možno aj viac vzduchu v teplejších dňoch a lepšie prevetranie. Dole sa vyspia 2 ľudia na palandách a potom 2 ľudia na prerobenej sedačke. Všetko si to teraz ukážeme. Podobne ako ostatné veci. Napríklad mover, lebo v požičovni Cambrand je tento unikátny práve moverom, teda zariadením na automatický pohyb pomocou diaľkového ovládania, napríklad na kempovacom mieste, kam sa nezmestí vaše auto. Mover môžete použiť v krajnej situácii aj na vyrovnanie prívesu pomocou vyrovnávacieho klinu. Dôležitá informácia, maximálna hmotnosť prívesu je 1800 kg. To znamená, túto hmotnosť musíte pripočítať potom k hmotnosti maximálke vášho auta a skontrolovať si, či na takúto súpravu máte vodičák. Teraz už poďme na kontrolu prívesu pred pripojením k vozidlu. Kontrola prívesu je dôležitejšia, než si môžete na prvý pohľad myslieť, pretože pred jazdou treba skontrolovať zaistenie všetkých dvierok, aj tých malých, samozrejme dverí, či sú zavreté, zamknuté, stolíky, okná, ani na mikrovetranie musia byť absolútne natesno, jasná vec. Odpojený mover, nie takto na kolese, to si ešte ukážeme. Dvihnuté oporné nohy. No a nezabudnite ani na sprchový box. A jedna z najdôležitejších vecí, strecha musí byť zaistená. Idem vám teraz ukázať zaistenie strechy. Stav plynu, ktorý je používaný len na varenie a ohrev vody, môžete skontrolovať tu. Ale toto za vás urobí požičovňa Cambrand. Táto fľaša vydrží naozaj dlho, takže s plynom nebudete mať určite žiadne starosti. No a stav nafty v naftovom kúrení skontrolujete zase tu. Tu je hladina, takže bez problémov vidíte, že nafty je tam až. A pitnú vodu dolievate tu. Na to slúži tento kľúč. Pokojne až tak, kým nezačne vytekať von. Ak uvažujete, že na dovolenku zoberiete aj bicykle, dajte ich na strechu auta. Tento príves neobsahuje nosič na bicykle. Keďže tento príves obsahuje aj mover, teda zariadenie na diaľkovo ovládaný pohyb prívesu, vyberieme si najprv tento kľúč. A vo dverách nájdem diaľkové ovládanie. V tejto časti zapnem najprv elektriku do moveru. Je tu také červené tlačidlo nad batériou. A ten kľúč musí byť zasunutý úplne po celej dĺžke, po celej možnej dĺžke. Nielen tak, nesmie nič trčať. Teraz je to správne. Ja vám to pre istotu ešte raz ukážem. Toto je svetlá časť a tá čierna ju musí celú prekryť. Až potom je možné vlastne ten mover dať od kolesa, respektíve ku kolesu. Potom treba podržať zelené tlačidlo na diaľkovom ovládaní, vtedy sa rozsvieti. A pozor, v tomto prípade je mover namontovaný opačne a tak dopredu je to dolu hlavou. Jednoduché, drží sa to podobne. A tak teraz, keď to podržím, tak sa to pohne. Máme tu možnosť aj zatáčania do 45 stupňového uhla a funguje to výborne.
Mover môže poslúžiť aj na vyrovnanie prívesu pomocou vyrovnávacieho klinu. Ale pozor, vtedy je dobré, ak by som vyrovnával túto stranu, aby bol k dispozícii možno ten človek, čo to ovláda, alebo niekto druhý, ktorý by kontroloval, aby sa ten príves neskrútil, keď ide jedno koleso na prekážku. Môže sa to trošku stočiť. Takže je dobre to potom trošku potiahnuť, respektíve podržať. To už pochopíte z tej danej situácie. Dôležitou časťou je pripojenie prívesu k vozidlu. Vozidlom s guľou sa priblížime k tejto spojke. Na pomocou moveru môžeme ísť až na tú guľu. Toto koliesko vám pomôže dvihnúť príves a jeho ťažné zariadenie tak, aby to išlo pekne na tú guľu a potom uvoľňovaním zase klesnete dolu. Nezabudnite potom príves odbrzdiť, nezabudnite pripojiť elektrínu, nezabudnite použiť ani bezpečnostnú poistku, je to oceľové lánko s karabínou. No a samozrejme potom ovládanie tohto zámku je pomerne jednoduché. Je to brzdený príves, no a samozrejme toto sa zacvakne, keď to sadne na to ťažné zariadenie, potom to len uzavriete. Po príchode do kempu najprv príves autom umiestním na pozíciu, kde by som ten príves chcel mať, vyrovnám ho, pomocou auta je to lepšie aj na ten vyrovnávací klin, ale môžete to urobiť prípadne aj pomocou moveru. No a potom všetko odpájate. A opäť nezabudnite zabrzdiť príves, môžem vám to ukázať. Takto to zabrzdím. Tu je závitová tyč, ktorá sa napne. A takto to zase uvoľním. Pre použitie moveru samozrejme musí byť brzda uvoľnená. A zase v kempe, keď už aj mover odpojíte a chcete, aby ten príves bol na mieste, brzdu zabrzdím. Z predného úložného alebo odkladacieho boxu som vybral tento kľúč na vyrovnávacie nohy. Tieto stabilizačné nohy sú výborný pomocník, keď už máte príves vyrovnaný, zaparkovaný na mieste finálnom a už potom len takýmto jednoduchým spôsobom príves zastabilizujete, pretože už vidíte, že sa trošku nadvihuje. Pod tie nohy môžete upevniť aj nejakú dosku, nejaký väčší predmet, ale toto by malo stačiť, hlavne na kameni, štrku a podobne. No a pri odchode z parkovacieho miesta, z kempovacieho miesta urobíte to isté. Mierne nohu zasuniete, potiahnem červenú poistku, a ono sa to tu krásne zamkne. Ona sa vráti naspäť. Tu máme ochranu pred poškodením prívesu a kľúč zase vrátim do odkladacieho priestoru. Aby som nezabudol, v kempe môžete potom príves zamknúť. Na kľúčikoch k prívesu nájdete aj tento. Keď sa tam trafíte, vyžaduje si to zo pár pohybov jemných, aby ste to zatlačili, ale už som to našiel, tú polohu. A je to tam. A potom, pred odchodom zase, môžem príves odomknúť. Poistku uvoľním, ona vyskočí, ten zámoček vyskočí. A je to. Keď prídete do kempu, príves máte odparkovaný, vyrovnaný, tak môžete vysunúť aj tento pomocný schodík, osvetlený, na to tu máme tlačidlo. No a potom ďalšia vec, pravdepodobne bude otvorenie, vysunutie markízy. Jej predĺžená ruka sa nachádza tu a ja vám teraz ukážem, aké je to jednoduché. Najprv vysúvame iba možno taký meter. A potom, ako už hovorí návod, vyberiem tieto nohy.
Mierne to nadvihnem a vysúvam ďalej. Je to mimoriadne rýchle, praktické, toto je perfektná vec. Všeobecne platí, že ak poprchá, prší, ale nefúka vietor, odporúča sa mať jednu nohu nižšie než druhú, aby tá voda potom stekala v jednom bode dolu. A nevytvárali ste nejaký problém, alebo teda, aby voda nevytvorila potom nejakú tú zbernú nádobu z tej strechy. Inak markíza samozrejme chráni pred slnkom a teda aj tou vodou, určite nie pred vetrom. Na to pozor. No a teraz si tú markízu aj zložíme samozrejme, takže najprv ju trošku skrátime. Nohy skrátime na najmenšiu možnú dĺžku a tuto zasunieme to isté spravím aj s druhou nohou. Teda skrátim. Klb zasuniem. Všetko to uchytím do spodnej časti. No a zasuniem. Je to mimoriadne jednoduché, mimoriadne praktické. Toto je prudko-návyková záležitosť. No a túto palicu potom odložíte opäť do tohto osvetleného odkladacieho priestoru. Je tu nenápadný vypínač. Na prívese nájdete aj tento praktický stolík s osvetlením. Pred jazdou určite skontrolujte, či je poriadne zaistený. Poďme si ešte ukázať zo pár drobností. Pripojenie prívesu k elektrine. 230 V cez túto univerzálnu kempingovú zásuvku. Kábel k nej nájdete v tomto osvetlenom priestore. Tu je osvetlenie vozidla, keď príves parkuje pri ceste a motor máte vypnutý. Môže sa to zísť. Tu máme výstup plynu aj na grilovanie vonku, takže ak máte plynový grill, môžete použiť túto prípojku. Vonku je k dispozícii aj 12V zapalovačová zásuvka a takisto aj vývod vody. Tu máme 12V 125 Ah batériu, akumulátor a ovládanie movera. Vypnuté, zapnuté. Druhá batéria sa nachádza z druhej strany. Tu dopúšťame vodu a tu môžete použiť vodu na sprchovanie pri sprchovacom boxe. Tuto máme komín, trúma plynového kúrenia. Ten musí byť pri používaní odokrytý. A toto je len ďalší spôsob, ako môžete pristupovať do predného úložného priestoru. Poďme na osvetlenie prívesu. Teraz som zapol už naozaj všetky svetlá, vnútorné aj vonkajšie. Takže máme jedno svetlo tu, druhé ešte obsahuje aj ten vyklápací stolík, také nenápadnejšie. Tu máme potom aj parkovacie svetlá, vonkajšie osvetlenie na druhej strane a vzadu, keby ste s prívesom stáli niekde na krajnici. Ešte než pôjdeme donútra, povieme si niečo ku kúreniu. Týmto ovládate Webasto, teda naftové kúrenie. Je tu asi 10 úrovní a týmto ohrievate plynom vodu v bojleri. Buď na 50 stupňov tlačidlom dohora, alebo 70 polohou dole. Stredná poloha vypína ohrev vody. Týmto tlačidlom zapnete menič na 230 V. Keď ho nevyužívate, určite to vypnite, pretože to spotrebúva energiu z batérií. Pred používaním treba vodu natlakovať, to je water pump. A tu potom aj vidíte
indikátory. Koľko je tej vody, aký je stav napätia v batérii. Teraz si ukážeme manipuláciu s otváracou strechou. Strechu nemusíte otvárať, ak meriate 1,80 m. Dokonca v zime je dobré ju nechať dolu, keď napríklad spíte, aby ste mali menší priestor efektívnejšie využitý, aby ste nekúrili do vetra. Ale potom v lete, keď chcete priestor prevetrať, alebo ste vyšší než 180 cm, môže sa vám táto dvíhacia strecha zísť. A tak si ju teraz ideme vysunúť. Okrem dvoch poistiek vonku máme ešte dve karabinky aj vnútri. Toto je jedna, na druhej strane druhá. Tuto. A teraz by to už malo byť veľmi jednoduché dvihnúť. Nadvihnutie strechy si vyžaduje trošku sily. Nezlaknite sa v zvuku prúžín, je to normálna vec. Všetky tieto časti sa dajú odzipsovať, aby ste mohli priestor prevetrať. No a teraz je to už veľkorysý príves. Tu môžete aj cvičiť. Pričom, samozrejme, toaleta, tá ostáva samostatne zaizolovaná, takže sprchový box má vetranie von a nezvyšuje vlhkosť v tomto priestore. Kuchynku si môžete aj zväčšiť, mierne rozšíriť. No a pod týmito krytmi sa nachádza aj umývadlo, aj varič. Pozor, iskra variča nefunguje z legislatívnych dôvodov, takže môžete otočiť a zapnúť plyn, ale zapaľovať ho už musíte potom ručne. Poďme si ešte ukázať, kde sa vypína prívod plynu do jednotlivých častí, aby ste ho pred jazdou vždy vypli a zase po zaparkovaní zapli. Ovládanie plynu nájdete v tomto osvetlenom priestore. Teraz je všetko zavreté a prívod plynu napríklad na ohrev vody alebo v tomto prípade do variča, teda do kuchynky v interiéri, nájdete tu. Ak sa vám nebude chcieť ísť von, tak sa cez tieto dvierka viete aj znútra dostať k týmto ovládačom a stredným si napríklad zapnúť alebo vypnúť teda prívod plynu k variču vnútri. Táto malá garáž môže poslúžiť aj na odkladanie zo pár vecí, ale pozor, aby ste nepoškodili tamtú hadicu prívodu teplého vzduchu do interiéru. Tu máme aj menič na 230 V a vzadu je plynový boiler Truma, 10-litrový boiler. Pod umývadlom a varičom sa nachádza takýto šikovný šuflík s ešte jedným, napríklad na príbory. Chýbať nemôže ani chladnička, táto dokonca obsahuje aj mraziacu časť. Podržaním vypínača ju zapnete. Potom tu máme tento dotykovo ovládací panel, ktorý však musíte odomknúť. Ak chcete napríklad zapnúť nočný režim alebo vypnúť, treba najprv podržať prst za bliká a vtedy reaguje na dotyk. Takže ho teraz napríklad vypnem. No a to isté platí aj pre reguláciu tej intenzity. Podržím prst, zabliká to, vtedy viem ovládať aj ovládanie chladničky. Toto je najvyššia intenzita. No a vypnutie opäť podržaním vypínača. Sprchový kút obsahuje aj toaletu. Je to bežná chemická toaleta vložená vnútri, ktorú môžete úplne vybrať a napríklad ju používať vo vonkajšom sprchovom boxe. A potom vám tento priestor ostane ako sprcha s umývadielkom. Je to veľmi praktické, aj keď sa to na prvý pohľad môže zdať ako úsporné opatrenie. Svetlo v kúpeľni zažnete tu. Je to bežný chemický záchod, tu je pumpa. Nádrž na čistú vodu sa nachádza v hornej časti a potom po otvorení prepadáva všetok materiál vlastne do tejto záchytnej nádoby. Takáto toaleta bez problémov poslúži na víkendový pobyt pre dvoch ľudí. V odkladacej skrinke pod umývadlom nájdete aj hadicu pre vonkajšiu sprchu. To je šikovné. Vnútri sa môžete sprchovať aj teplou vodou, vonku len studenou. Veľkou výhodou kúpeľne je vetranie cez toto okienko. Toto kuchynské sedenie môžete raz, dva premeniť na spaciu časť.
Stačí stôl otočiť touto pákou, zatlačiť stolík dolu, ja si naň sadnem a tú páku vrátim do pôvodnej polohy. A teraz to bude držať. Môžem tu uložiť matrace a vybrať ešte poslednú zostávajúcu časť na vytvorenie postele. V lete vás možno bude lákať sprchovanie vonku, a tak si poďme ukázať, ako vyzerá tento sprchový box, ktorý môžete použiť aj na tú chemickú toaletu, alebo prezliekanie, alebo iné účely. Rozkladanie je vždy jednoduchšie než skladanie, takže v tomto prípade naozaj takmer žiadna práca. Nezabudnite to potom nechať poriadne vyschnúť. Prívod vody máte tu a sprchovaciu hadicu, ako som už ukazoval, pod umývadielkom vnútri, v kúpeľni. Tu máme otvor pre sprchu, ktorá ide vlastne zo steny prívesu a ešte aj sieťku pre nejaké to mydlo a šampón. A ja sa to teraz idem pokúsiť zložiť. Nakoniec to nebude vôbec ťažké. Voilà. Keď už budete odchádzať z kempu, bolo by skvelé na mieste v kempe na to určenom vypustiť šedú vodu. Nachádza sa v tejto nádrži a patrí na pre šedú vodu určené miesta. Pozor na to. Stačí otočiť týmto ventilom. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Verím, že vám príves Hunter Nature NTR 4X dovolenku len a len spríjemní. Má na to všetky predpoklady. A vás poprosím potom pred jazdou zasunúť otváraciu strechu, ktorá ten priestor v prívese robí naozaj veľkorysým, zasunúť schodík pod dverami, odpojiť mover, ktorý pomáha manipulácii s prívesom a odbrzdiť prednú ručnú brzdu. Sú to veci, ktoré sa zdajú ako maličkosti, ale práve takéto video slúži na to, aby ste si to pekne krok po kroku ešte skontrolovali a overili. Želám vám príjemnú dovolenku s požičovňou Camp Rent.